Dobrý večer, priatelia, aj nepriatelia. Čakajte, musím si nainštalovať mikrofón. Už by to malo byť lepšie. No, čaute. Tak máme tu opäť útorok, naše liveko. Som rád, že si nájdete čas. Dúfam, že si nájdete, lebo tém máme opäť dneska pomerne veľa. Tak poďme na to. Asi začnem témou aktuálnou z dnešného dňa, rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré bolo opäť zarezané, zrušené koalíciou. Z nenazdajky dnes sa rozhodli, že proste to zarežú bez toho, aby pokračovala schôdza tak, ako bola plánovaná. Boli tam ešte mnohé body, napríklad naše body, ja som chcel predkladať takisto jeden zákon, mnohí aj opoziční kolegovia mali ešte mnohé veci, ktoré chceli prerokovať v pléne, ale vládna koalícia nechce rokovať, nechce chodiť do roboty. Zase si nadelili títo vagabundi 4 týždne voľna, prosím pekne, za tie platy, ktoré berú. A niektorí tí poslanci, to je normálne, keby ste to videli, to je ako, že tí berú peniaze úplne zadarmo, lebo tí do roboty, aj keď sú tam, tak tam ako keby neboli. Úplne zbytočné kusy dobytka, tak si zase nadelili 4 týždne voľna. Ale samozrejme, že to nebolo len tak, lebo oni sa povadili. Totiž Huliak sa povadil so zbytkom koalície, pretože viete veľmi dobre, že začala minulý týždeň už pomerne veľká debata okolo z hazardu. Huliak predložil zákon o hazarde. Nakoniec sa mu to podarilo schváliť, napriek tomu, že mnohí aj koaliční poslanci sa vyjadrovali, že majú s týmto zákonom o hazarde problém. Každý normálny človek s týmto zákonom má problém, lebo je to zákon, ktorý ožobračuje ľudí. V podstate mnohí ľudia na Slovensku, ktorí prepadli hazardu, tak ich rodiny trpetí, alebo aj manželia v niektorých prípadoch. Takže nie je to určite dobrý zákon. No ale nakoniec aj Danko ten zákon podporil, nejako to prešlo Huliakovi. Ale tento týždeň sa začali kúsať medzi sebou kvôli Green Dealu, teda zelenej dohode, ktorá kedysi bola presadená v Bruseli, aj v Europarlamente, a to aj vďaka poslancom Európskeho parlamentu za Smer, ktorí Green Deal podporili. Teda boli tam aj poslanci za súčasnú opozíciu, to treba objektívne povedať, boli tam za PS, boli tam aj za naše hnutie vtedy. No ale teraz je dôvod na to, že sa povadili, sú tie povolenky emisné EPS 2, ktorými straší Robert Fico, hovorí o tom, že ľudia de facto na Slovensku by si mali priplatiť, pokiaľ by toto bolo schválené, až niekde okolo 3000 eur, čo nie je celkom pravda, zase klame, lebo týkalo by sa to ľudí, ktorí by kúrili napríklad niektorými nepovolenými palivami, ako je uhlie, ktoré znečisťuje ovzdušie, alebo majú auta, ktoré nie celkom spĺňajú emisné normy, tak týchto ľudí by sa to dotklo desiatkách, možno stovka eur. Nám sa to tiež nepáči, úprimne povedané, pretože z tej pôvodnej dohody Green Dealu pred niekoľkými rokmi sa toto celkom zmenilo a treba to revidovať, to treba povedať, aj my sme za to, aby sa to revidovalo. Ale čo je dôležité povedať, že prepáčte, ja si to len vypnem túto Wi-Fi, lebo mi to robí problém. Dúfam, že už to bude dobre fungovať. Tieto emisné povolenky si schválila Európska únia v mnohých krajinách, ale čo je treba povedať, že tam bolo ešte dôležité, či to prejde aj v národných parlamentoch. No a v našom parlamente sa niektoré, alebo časť z toho sa schválila, neratifikovali sme, respektíve netransponovali sme úplne tú smernicu, čím došlo k tomu, že Európska únia na podnet mnohých krajín pred pár rokmi založila aj fond. Fond práve pre tých ľudí, ktorých by sa tieto emisné povolenky dotkli, a z toho fondu by to mohlo byť refundované, lenže bohužiaľ u nás sa netransponovala tá časť, ktorá sa dotýka tohto fondu, a aby to ľudia mohli využívať. Takže zase bohužiaľ sme zostali niekde mimo mísu a teraz je hádka o tom, že koho je to vina. Či to je vina opozície, či je to vina koalície, ale čo je dôležité a prečo zarezali aj dnešnú schôdzu, lebo Huliak
a odkázal svojim koaličným partnerom, že keď oni nepodporia jeho zákony, tak on nepodporí Green Deal, respektíve tieto EPS 2, či túto debatu. Napriek tomu, že si schválili dnes, že skrátené legislatívne konanie o týchto veciach, tak potom zarezali schôdzu. Čo je nelogické, lebo keď už si schválite skrátené legislatívne konanie, tak potom chcete pokračovať do prvého, druhého čítania. A oni tú schôdzu zarezali, lebo Huliak sa postavil spravil kotul dozadu a začal robiť šašky, mašky, tak jednoducho zarezali radšej schôdzu, lebo vadia sa ako psi. Toto je presný obraz dnešnej koalície, milí ľudkovia. Vadia sa ako psi, neprinášajú žiadne riešenia pre ľudí, okrem ožobračovania, okrem konsolidácie, ktorú im obuchalo o hlavu už snáď každý, a nielen na Slovensku, myslím každý z odborníkov, lebo tých 4,5 milióna odborníkov, ktorí sa do všetkého rozumejú, to si úprimne povedzme, že však dobre, môžeme si to vypočuť, ale ja hovorím teraz naozaj o odborníkoch, ktorí sú ekonómovia a obuchali to všetci Ficovi o hlavu, že táto konsolidácia je zlá. Je to len ožobračovanie ľudí, neprináša to žiadne zníženie deficitu ani dlhu verejných financií na Slovensku a bohužiaľ tie výhliadky potvrdili aj renomované agentúry, ktoré nám potvrdili rating síce A+, ktorý bol aj v minulosti, ale s negatívnou prognózou. To znamená, že predvídajú, že Slovensko a ekonomika Slovenska sa bude zhoršovať. Takže toto je, dámy a páni, výsledok práce Roberta Fica. Ožobračuje národ, neprinášajú žiadne riešenia a vadia sa jak psi. A kvôli tomu zarezali dnešnú schôdzu, pretože sa nevedeli dohodnúť. No a teraz aj tu mi ukazuje môj asistent Oliver, že Pellegrini, a to bol aj dôvod, presne tak, že Pellegrini stopol, vlastne odkázal Huliakovi, že stopol tú novelu o hazarde, pretože dali mu, ona tá novela o hazarde, o ktorej som hovoril, že Huliak si to presadil na vláde a potom to rýchlo schválili v parlamente, tak mala platiť už od pondelka, od včera, no ale prezident Pellegrini mi odkázal, že on není nejaký tajtrlík na šnúrke, aj keď dobre, však o tom by sme mohli polemizovať, všakže, že teda on využije svoju zákonnú lehotu, myslím 15 dní, aby si to preštudoval, takže odkázal Huliakovi, že čau pa, a tak Huliak odkázal Pellegrinimu a Hlasu, že čau pa ohľadom iných vecí. No a takto sa vadia, takto je realita. Na ľudí kašľú. To, že ľudia denne musia chodiť do práce, že ľudia chodia do obchodu, že ľudia denne majú tie drahé potraviny v obchodoch, ktoré im sľubovali, že budú lacné pred voľbami, že ľudia majú a hrozia im drahé energie, tak na to kašľú. To im nevadí, lebo však sami sebe zvýšili platy, tak čo Ficovi? Čo je to Ficovi, keď jemu zdvihnú nejaké energie o pár 100 eur, jemu to môže byť ukradnuté však, že keďže si zvýšil plat o vyše 100%. Tak to je teda k téme Národnej rady. A idem k ďalšej téme a tomu sme mali, alebo teda mal k tomu Igor Matovič dnes tlačovú besedu a to je klamstvá Zoroslava Kollára. No akože toto je naozaj vážna téma, lebo tento vagabund, a treba naozaj otvorene hovoriť, kto vystupuje v médiách, a ja sa čudujem, že televízia TA3 dá priestor takémuto človeku, ktorý je odsúdený, právoplatne odsúdený vagabund za vážne zločiny, za úplatky a ovplyvňovanie rozhodnutí a tak ďalej. Právoplatne odsudený Zoroslav Kolár sa dokonca priznal, dámy a páni, to nie je niečo, čo on si teraz môže akože vysvetľovať, že viete, lebo niekto to chcel odo mňa a niekto na mňa tlačil, nič také, lebo Zoroslav Kolár sa priznal, dohodol sa o vine a treste. A keď sa niekto dohodne o vine a treste, to znamená, že sa musí dobrovoľne priznať a povedať všetky skutočnosti. Zoroslav Kolár tak urobil v minulosti a za to bol odsudený. Je to právoplatne odsudený vagabund a na Slovensku bohužiaľ dnes je doba, kedy ľudia, a ja tomu nerozumiem, ľudia začínajú ako keby dôverovať takýmto zrazu ctihodným občanom. Jak keby sa včera narodil, okotil a teraz zrazu je ctihodný občan a pritom bol to vagabund, všetci dobre veľmi vedia z jeho histórie, že to bol
právnik konkurzný, ktorý obral mnohých ľudí o domy, byty a bol na dokonca mafiánskych zoznamoch, ktoré má polícia k dispozícii. Takže naozaj to nie je človek, ktorý sa môže spájať s nejakou ctihodnosťou a čestnosťou. No a tento človek dostal priestor v médiách dnes a začal tam rozprávať blúdy, ukazovať nejakú komunikáciu, údajnú komunikáciu medzi Igorom Matovičom, Danielom Lipšicom a nejakou treťou osobou, ktorú nechcel zverejniť, kto to je. Nazvali ju Medúza a že to mali byť teda komunikácia o tom, ako ovplyvňovali nejaké súdy alebo alebo súdcov a vlastne to, že Igor Matovič ako keby mal ovplyvňovať nejaké veci týkajúce sa orgánov činných v trestnom konaní. No. Nebetičná hlúposť, vymyslené báchorky a my sme mu to aj vyvratili dnes na tej Igorovej tlačovke, keďže on poukázal na to, že napríklad, to je jedna z vecí, že napríklad v tých screenshotoch, čo ukazoval Zoroslav Kolár, tú komunikáciu z WhatsAppu, tak tam bola fotka Igora Matoviča alebo Daniela Lipšica. Ani jeden nikdy nemal na WhatsAppe fotku. Nikdy. Takže myslím si, že... A ja keď som to aj čítal, tam boli diakritika, v jednom texte bolo, pár slov bolo s mäkčeňmi, čiarkami, potom boli jedna veta bez mäkčov, bez čiarok a podobné voloviny, čo bežný človek buď píše s čiarkami, mäkčeňmi, alebo píše bez toho a nie, že to skladá dve slova tak, tri slova inak. Takže norma je viditeľne poskladané vety a toto nie je prvýkrát, keď Zoroslav Kolár takýmto spôsobom sa snažil oklamať verejnosť. Už v minulosti používal takéto vymyslené rôzne konverzácie a vyťahoval to na svetlo sveta a nielen on. Používal to Robert Fico, Tibor Gašpar a strana Smer pred voľbami, ktorí vieme veľmi dobre dnes, ako manipulovali tie prepisy z odposluchov, ako ich prepisovali, aby mali úplne iný význam. Veď toto nie je nič nové. Len teraz Fico využil tohto vagabunda Kolára, lebo Ficovi teče do topánok, je nervózny, už nevie, čo by okrem slopania mal robiť. Tak využil tohto človeka a viete prečo? Aby takýmto spôsobom začali debatu vo verejnom priestore o tom, že vlastne za celým tým zlým všetkým stojí špecializovaný trestný súd a ten treba zrušiť. Je to strašne nebezpečné a je to ďalší útok na spravodlivosť na Slovensku. Je to ďalší útok na ďalšiu z nezávislých inštitúcií. Už zrušili špeciálnu prokuratúru, zrušili NAKU a teraz idú sa snažiť zrušiť aj špecializovaný trestný súd. Absolútne, toto je naozaj, ja neviem, ako to mám nazvať, a využijú na to takéhoto vagabunda Kolára, takže Igor Matovič aj oznámil dnes, že podá trestné oznámenie na Zoroslava Kolára a s tým, aby teda polícia sa s tým zaoberala a majú veľmi ľahkú možnosť si vypýtať údaje a dáta od spoločnosti Meta americkej, ktorá spravuje WhatsApp a iné aplikácie a môžu veľmi rýchlo poskytnúť informáciu, či to, čo tvrdil pán Kolár, je pravda alebo nie je pravda. My hovoríme, že to je klamstvo a na základe aj skúsenosti z minulosti viem si veľmi dobre predstaviť, ako sa dohodol Fico s Kolárom, ktorý, keďže Fico samozrejme použije Kolára aj vo voľbách iba na to, aby pozbieral niektorých nespokojných voličov, ktorí možno odskočia od Smeru, zoberie ich Kolár a potom po voľbách takýmto spôsobom oklamú všetkých tých voličov a zase sa dajú dokopy a bude mafia pri moci. Toto je ich zákerný plán a čo je najzákernejšie na tom, že chcú opäť zaútočiť na spravodlivosť na Slovensku a zrušiť špecializovaný trestný súd. Toto si treba uvedomiť. Na Slovensku, keď sa zruší špecializovaný trestný súd, tak to už bude naozaj ako my tu už budeme úplne pripravení na to, aby sme len prevzali ruské zástavy, zavesili ich na lampy a budeme ruskou guberniou. Takže to je to, čo sa týka vymyslenej komunikácii Zoroslava Kolára. Myslím si, že takejto komunikácie bude nastávať ďalej čoraz viac. Čím sa budú blížiť voľby, tým takejto komunikácie vymyslenej bude a hnoja bude viac a viac. Takže
Tí, ktorí ste s nami, držte palce, lebo ako sa hovorí, pôjdeme z kopca a bude to výživná jazda. No, veľmi rýchlo ešte spomeniem ďalší súd. Ja som sa dnes do obeda zúčastnil súdneho pojednávania v kauze, možno si spomínate, myslím, to bolo v 23. sa to stalo, keď mi dvaja mladíci preskočili plot na mojom dome, ja som nebol doma, tí mladíci boli pod vplyvom alkoholu a chceli sa akože rozprávať. No a keďže preskočili plot, porušili domovú slobodu, boli zadržaní políciou a teda samozrejme polícia vykonala nejaké úkony, až teda prokuratúra to obžalovala aj dnes na súde. Ja som na tom súde dnes bol, aj som bol vypovedať, kde som sa jasne vyjadril, že je mi to ľudsky ľúto, čo sa stalo, lebo títo mladíci, jeden z tých mladíkov bol bratom postrelenej Mišky, policajtky Mišky, kadetky, to si spomínate, ktorá bola bohužiaľ postrelená na Akadémii policajného zboru. Keďže tie postupy, ktoré tam boli pod vedením súčasnej štátnej tajomničky Kurilovskej, boli strašné. Tá sa viac zaujímala sama o seba ako o ochranu študentov a tak to dopadlo. Bohužiaľ, dopadla na to svojim zdravím Miška. Čo mi je veľmi ľúto, aj mi ľúto aj jej brata, ktorý bohužiaľ je obžalovaný v tejto veci, keďže sa nechal nahovoriť s druhým človekom, druhým svojim kamarátom v opitosti, že poďme pozrieť toho ministra, však ja viem, kde býva, tak ideme mu preskočiť plot a ideme sa porozprávať. Keď sa išli rozprávať, tak mali v ruke palicu, tak OK, no a teraz je to na súde a ja som, okrem toho, že som povedal, že mi to je ľudský ľúto, tak som sa samozrejme aj odpovedal som na otázky advokátov. A čuduj sa svete, jedným z tých advokátov, jedného z tých obžalovaných, nie toho Miškinho brata, ale druhého, je Marek Para. Marek Para, ktorý je dvorným advokátom Roba Fica, a Kočnera, a ktorý blúzni o tom, že dá požiadavku na to, aby prepustili Kočnera a rôzne veci. No proste človek, advokát mafiánov a vagabundov. No a tento obhajuje aj tohto jedného mladíka. No a ten mi dával otázky, dal mi jednu otázku, že prečo boli nasadení kuklači na to, aby zobrali toho jedného chlapca. Na čo som mu ja odpovedal, že netuším, lebo ja som sa o tom, že boli nasadení kukláči, teda špeciálna jednotka polície, dozvedel z médií. No a potom Para napísal status na svoj profil, kde zavádza, tvrdí, klame, že ja som nejakým arogantným, povýšeneckým spôsobom odpovedal, že teda bola nasadená špeciálna zásahová jednotka. No, myslím si, že tí ľudia, ktorí tam sedeli a boli tam aj viacerí novinári, vyhodnotia, či to bolo povýšenecké. Ja si to nemyslím, lebo opakujem, že som povedal, že ľudský mi to je celé ľúto. Ale to chcem len týmto, nechcem zachádzať do detailov. Chcem len týmto priblížiť, že presne toto sú tí smerácky advokáti alebo smerácky reprezentanti. Oni proste využijú ľudí, lebo od začiatku pre Paru aj tento mladík, ktorého obhajuje, to nebolo absolútne žiadna nejaký úmysel pomôcť, to bolo len politické gesto, lebo chcel využiť pred voľbami prípad, ktorý sa týkal vtedajšieho ministra vnútra, teda mňa, tak zobral obhajobu tohoto mladíka a teraz vypisuje klamstvá, blúdy, presne, lebo oni sú presne takí. Oni zneužijú ľudí, urobia všetko preto, aby prispôsobili právo, pokrivili právo, paragrafy, preto, aby pustili z väzby svojich vagabundských kamarátov. Chovajú sa arogantne, to vidíte všetci na vlastné oči každý jeden deň. A potom zneužijú aj takýchto ľudí, lebo jemu nejde o pomoc ani o nič iné, jemu ide o zbieranie vlastných bodov, preto napísal aj ten status. Ale ja som na to zareagoval, alebo ešte budem reagovať. A ja len týmto chcem povedať aj možno tomu jeho klientovi, že je to trošku škoda, lebo myslím si, že takéto vyjadrenia klamlivé do éteru, do verejnosti nepomôžu nič ani jemu v rámci obhajoby, lebo myslím si, že ani pani sudkyňa, aj pani prokurátorka sú dostatočne skúsené a boli pri tom výsluchu, tak videli, či som odpovedal povýšenecky alebo nie a oni si z toho urobia svoj obraz.
Takže to veľmi rýchlo k súdu. A poďme k Žilinkovi. Mároš Žilinka, generálny prokurátor, sa vyjadril po pomerne dlhej dobe, lebo už naozaj mnohí upozorňujeme na to, aj ľudia, občania Slovenska, že novela trestného zákona, ktorá bola prijatá pred rokom a pol, je škodlivá, pomáha vagabundom, pomáha zlodejom. No a už sa konečne k tomu vyjadril aj Mároš Žilinka, generálny prokurátor, ktorý to potvrdil. Povedal, dokonca ja to ocitujem, ja to tu mám napísané, že bolo chybou zrušiť efektívny nástroj na ochranu spoločnosti pred páchateľmi drobných krádeží. Áno, pán generálny prokurátor, bola to obrovská chyba. My sme na to upozorňovali hneď na začiatku, že novela trestného zákona nepomôže ľuďom, práve naopak, ublíži, pomôže len vagabundom a blízkym Smeru, Hlasu SNS, ktorí boli odsúdení, respektíve poobviňovaní, obžalovaní, pretože novelou trestného zákona jednak znížili trestné sadzby, jednak znížili premlčacie doby a niektoré skutky alebo niektoré atribúty trestného zákona vôbec zrušili. A jedným z tých atribútov, ktorý zrušili, bol taký ten, čo ľudia medzi sebou hovoria, horálkový paragraf, ktorý platil v minulosti, a to bolo, že keď niekto ukradol aj malú vec, ale ukradol ju 2-3 krát, tak sa to považovalo už nie za priestupok, ale za trestný čin. A to dneska nie je. Tá novela trestného zákona to zrušila. No a teraz preto pán Žilinka, generálny prokurátor, hovorí, že bolo chybou zrušiť tento efektívny nástroj na ochranu spoločnosti pred páchateľmi drobných krádeží. Bola to obrovská chyba, pretože dnes dennodenne vidíme, ako prevádzkari v mnohých predajniach ľudia vidia, ako kradnú, chodia sa nájsť do potravín, lebo spáchajú nejakú škodu. Ak je tá škoda do 700 eur, čo teda novela trestného zákona priniesla takúto zmenu, že až 700 eur je považované za trestný čin, no tak nič sa nedeje. Policajtov zavolajú, policajti prídu, nevyriešia, lebo to je priestupok, a ten páchateľ tam príde znova a znova, on sa príde nájsť alebo ukradne znova. Takže je toto absolútny blúd. Upozorňovali sme už na to úplne na začiatku. Teraz na to upozorňujú aj starostovia, primátori. Kriminalita sa zvyšuje, bezpečnosť sa zhoršuje ľudí na Slovensku. Hovoria už o tom prieskumy agentúrnych, ale vidia to hlavne vy, ľudia. My všetci to vidíme dennodenne na vlastné oči. Je to katastrofa, takže pán generálny prokurátor sa vyjadril, že je to zle, tak som zvedavý, čo teda s tým bude robiť Boris Susko. No ale ten teraz pred chvíľou dal status, že sa bude zaujímať o ten špecializovaný trestný súd, ako som spomínal, lebo o to im ide, aby zrušili ďalšiu inštitúciu spolupráci s vagabundom Zoroslavom Kolárom. No a trošku úsmevnú vec, aj keď je to taký úsmev cez slzy, lebo my budeme okrem toho, že sme krajina v Európskej únie, ktorá bude mať za chvíľu najhoršiu ekonomiku, najdrahšie potraviny, energie a najvagabundskejšiu vládu, ktorá je zložená zo samých obžalovaných, obvinených a podobných exotov, no tak my okrem toho budeme mať, prosím pekne, neviem, či to budete dobre vidieť, ale toto je ďalší poleb. Toto je ďalší poleb, ktorý budeme mať na uliciach. To je žandárske auto, prosím pekne. Tak to sú tí žandári Kaliňákovi, ktorí budú chodiť po uliciach s takýmito autami. Kľudne napíšte potom do komentárov, čo vám to pripomína, tie farby, ale mne to pripomína tie také americké koubojské autá z divokého západu. No ale preto som povedal, že úsmevné, lebo na Slovensku už budeme mať 4. poleb, prosím pekne. Na malej krajine 4. poleb takýchto aut policajných. Ale čo je cez slzy, že na policajcov kašľú? Ja sa pýtam, či nebolo lepšie zabezpečiť auta pre policajtov, či nebolo lepšie teda urobiť naozaj opatrenia na to, aby bolo viac policajtov a nie menej žandárov. Lebo zatiaľ som ja žiadneho žandára v uliciach nevidel, neviem ako vy. A som veľmi, veľmi zvedavý na to, ako si budú plniť svoje povinnosti. Zatiaľ, čo mám informácie od mnohých, tak to nevyzerá vôbec rúžovo. Takže som veľmi na to zvedavý. No a najmä, ale hlavne majú nové autička, tak samozrejme minister Kaliňák si urobil zase biznis, nakúpil auta, nové polepy, tak poďme na to.
No a poďme na vaše otázky. Je ich tu opäť pomerne veľa, tak určite k niektorým témam sa ešte znova vrátim, ale to vôbec nevadí. Majka sa pýta, Roman, ako si myslíš, že dopadne trestné oznámenie Igora Matoviča na Zoroslava Kollára a ako by malo dopadnúť, ak by sme neboli mafiánsky štát? Ďakujem. Majka, no ako dopadne trestné oznámenie, neviem. Neviem to samozrejme predvídať, predikovať. Každé trestné oznámenie je polícia povinná prijať. Ja verím, že aj toto príjme a bude sa tým zaoberať. Ako dopadne, netuším. V každom prípade polícia má všetky možnosti na to, aby preverila tie informácie a aby ich preverila objektívne. Takže my si na to počkáme a budeme samozrejme zvedaví. Ako by malo dopadnúť, ak by sme neboli mafiánsky štát? No, ak by sme neboli mafiánsky štát, tak by v prvom rade taký človek, ako je Zoroslav Kollár, sa netváril ako ctihodný občan. Po tom, čo sa priznal k mnohým skutkom a bol za to odsudený, po tom, čo ako konkurzný právnik obral mnohých ľudí a tým zbohatol, a samozrejme, to, čo som už spomínal, že sa dohodol na vine a treste, to znamená priznal sa k trestnej činnosti. Takýto človek ide teraz balamútiť ľudí na Slovensku, že on im ide ponúkať nejakú alternatívu voči politikom, tak ja neviem teda, kto jemu ešte toto uverí. A tí, ktorí vedľa neho stoja, tí mladí ľudia, by si asi mali trošku prečítať históriu a prečítať o Zoroslavovi Kollárovi, čo je to za človeka. Andrea sa pýta, Roman, kradne sa v obchodoch a hovorí sa, že prídu policajti a berú to ako priestupok, alebo prídu až po pár hodinách, alebo vôbec neprídu policajti. Potom je najlepšia práca kradnutie, keď sa zlodejom nič nestane. Nuž, Andrea, áno, hovoril som o tom, že je to veľmi vážna vec, že sa zhoršuje bezpečnosť, kriminalita sa zvyšuje. Áno, máš pravdu, že ľudia toto vidia dennodenne, že chodia vagabundi kradnúť do obchodov, chodia sa tam najesť a presne ako píšeš, ono sa to potom pri tej nečinnosti polície a orgánov, ktoré sú za to zodpovedné, javí, že jednoducho to je najlepšia dnes práca, však poďme všetci do tých obchodov sa najesť, poďme všetci si nakradnúť do 700 eur a čo, veď to je priestupok, nič sa nedeje. Ale samozrejme to by nebolo dobré, to hovorím ako sarkasticky, nenavádzam nikoho, práve naopak. Je to proste zlé a Matúš Šutaj-Štok je absolútne neschopný minister, ktorý nerobí v tomto nič. Naopak sa vysmieva samospráve, vysmieva sa starostom, primátorom, hovorí im, odkazuje im, že však aby si navýšili počty obecných polícií, čo nie je samozrejme riešenie, pretože ani obecná polícia nemá také právomoci, ako má štátna polícia. A myslím si, že toto v prvom rade by sa týmto začal zaoberať, mal začať zaoberať Susko, minister spravodlivosti a vrátiť naspäť niektoré veci, ktoré bohužiaľ v tej novele trestného zákona pokazili. Ďalšia otázka je od Martina. Pýta sa, je Zoroslav len projekt Smeru na utopenie politických súperov Smeru? Podobne ako ho použili proti Sme rodina? Podľa môjho názoru Zoroslav je len smerácky užitočný idiot a biely kôň. Niečo ako Šoun, ale inteligentnejší a o to nebezpečnejší. Martin, no, zdieľam to, čo píšeš, podľa mňa a súhlasím s tebou, že áno, Zoroslav Kollár je len projekt Smeru a že Fico sa dohodol s Kollárom, že bude robiť túto deštrukčnú politiku a bude teda nejakým spôsobom možno preberať sklamaných voličov Smeru. To je kvázi ako divadlo, že oni súperia a tí voliči mu na to skočia a potom po voľbách samozrejme si podajú ruky, ako kedysi Bugár s Mečiarom, napriek tomu, že oblepil celé Slovensko billboardami, že si to nevie predstaviť. No a samozrejme opäť by vládla mafia, lebo o to jedine ide Ficovi, ktorý vidí, že mu klesajú preferencie, nervózny, vadia sa v koalícii, mnohé veci mu nejdu tak jednoducho, ako si predstavoval. No tak samozrejme, že Fico hľada spôsob, ako sa udržať pri moci, lebo on veľmi dobre vie. On veľmi dobre vie, že keď nebodaj sa to zmení, tak príde opäť doba, kedy
tak ako povedal Jano Čurila, vrátia sa do roboty a budú mať strašne veľa roboty. Ale že strašne veľa roboty. No a čo si napísal, že je užitočný idiot a biely kôň, áno. S tým súhlasím a nedá sa na to nič nepovedať. Rudolf sa píše, pán Mikulec, to, čo dnes predviedol Zoroslav Kolár, je výsledok Fico-mafiánskeho štátu. Je to nehoráznosť. My, voliči opozície, vám verne ostávame s vami, Hnutie Slovensko, nech sa vám darí. Ďakujem pekne, Rudolf, vážim si tú podporu a áno, je to veľmi dôležité, aby ľudia vnímali, čo sa deje, aby nezostali nejakým spôsobom v podstate zaslepení len tým, že sú drahé potraviny a že sú drahé energie, aj keď je to veľmi dôležité, ja to chápem. Ale oni sa aj týmto spôsobom Smer s Zoroslavom Kolárom teraz budú snažiť napríklad z môjho pohľadu, takto vidím a vnímam, zrušiť aj špecializovaný trestný súd, ako som spomínal, a to je veľmi zle. Lebo naozaj spravodlivosť na Slovensku, že doráňaná dosť, má hlboké rany a keď ešte zrušia aj špecializovaný trestný súd, tak to bude naozaj veľmi, veľmi zle. Jozef, Roman, zdraví, mám otázku, ako to je s tou komunikáciou a ovplyvňovaním pána Matoviča policajtov o vyšetrovaní. Viem, že je to blbosť dielne Fica a Kolár sa nechal nachytať, ale treba to vysvetliť aj z svojej strany ako vtedajšieho ministra vnútra. Jozef, veľmi dobrá otázka, ďakujem za ňu a ja to veľmi rýchlo vysvetlím. Nikdy, naozaj nikdy, a to môžem prisahať na čokoľvek, čo chcete, čo mi je v živote vzácne. Nikdy som nekomunikoval ja s Igorom Matovičom o žiadnych veciach týkajúce sa nejakých vecí vyšetrovaní, lebo ja som ani o nich nevedel. Ja sám som nechcel o týchto veciach vedieť, okrem samozrejme vecí, z ktorých som mal zo zákona nárok, tak aby som mohol informovať napríklad médiá. Ale nikdy sa ma ani Igor Matovič na nič nepýtal, nikdy nechcel vedieť, nikdy nechcel, aby som niečo urobil, ovplyvnil, absolútne toto vylučujem. A on to aj dnes povedal na tej tlačovke, že naozaj nikdy ani nekomunikoval, takže tú komunikáciu, ktorú dnes ukázal Zoroslav Kolár, ja považujem za vymyslenú, za pamflet, ktorý už skúšal v minulosti niekoľkokrát takýmto spôsobom ovplyvniť, lebo už to nie je prvýkrát, čo Zoroslav Kolár vyťahol nejakú komunikáciu, ktorú si sám nakreslil, napísal. Takže z môjho pohľadu je to naozaj blud. Anton, pán Mikulec, počúval som nedeľnú liveku Igora Matoviča a chcem, aby ste ani len nepomýšľali a nezahrávali sa s myšlienkou na spoluprácu s Borisom Kolárom, Sme rodina alebo maďarskou hociakou politickou stranou. Ostatne iba pre Hnutie Slovensko za ľudia, ostaňte iba Hnutie Slovensko a za ľudia, verte, že dopadne to dobre. Prajeme veľa šťastia. Anton, ďakujem pekne. Ja sa priznám, že to liveko Igorove som nepočúval v nedeľu, ale ani neviem zatiaľ o tom, že by sme sa pohrávali s myšlienkou nejakej takej spolupráci. Za mňa ja určite nie a bol by som veľmi rázne proti tomu, aby sme spolupracovali s nejakou stranou, ako bola Sme rodina, alebo nebodaj maďarskou nejakou koalíciou. Nie preto, že nemám rád Maďarov, to vôbec nie. Mám mnohých kamarátov medzi Maďarmi, maďarskými voličmi a možno týmto ich aj pozdravujem, lebo vážim si ich, ale kvôli tomu, že mnohí ich reprezentanti, ktorých reprezentujú, sú falošní ľudia. A oni si to, mnohí tí bežní, čestní ľudia, ktorí tam žijú, si to nezaslúžia. Miroslav, zdravím, ja by som sa chcel spýtať, ako je možné, že takí ľudia, ako je Kolár a spol, ktorí boli odsúdení, sú v politike, ako je to možné, keď už v zamestnaní pýtajú zamestnávateľia výpis registra trestov, už Fico nevie, ako sa zbaviť Igora Matoviča, čím ďalej. Toto všetko sledujem, je mi z toho na zvracanie, som zvedavý, ktorá strana si Igora zastane. No Miroslav, tak ako bolo v jednom filme, ja to použijem, že chce sa mi Blade velebnosti, takýto pocit dnes majú mnohí ľudia, veľa ľudí aj v mojom okolí
A tak som povedal, a máš úplnú pravdu, že je až absurdné, že vôbec na Slovensku sa nájdú ľudia, ktorí stále dokážu dôverovať a žrať toto seno, ktoré im predkladajú ľudia, ako je Zoroslav Kolár, dvakrát odsúdený právoplatne, vagabund, to je vagabund, prosím pekne. To už za chvíľu, a dnes mi to jeden povedal človek, ktorého som stretol na ulici, a on mi hovorí, že to už za chvíľu potom môže si založiť politickú stranu Kočner, keď vyjde z basy, alebo ďalší niektorý vrah, tak presne tak to vyzerá, lebo to je nenormálne, že takíto ľudia sa tu snažia, ako je Zoroslav Kolár, presvedčiť verejnosť, že on je ctihodný občan. No nie je. A nikdy nebol. Takže, no a či sa niektorá strana Igora zastane, no ja to neviem povedať. Z môjho pohľadu by sa ho mali zastať, tak ako sa Igor zastal napríklad aj PS, tak ako sa Igor zastal SAS v minulosti a ako sa častokrát zastal aj demokratov, keď povedal, že bolo by dobré, aby ich hlasy neprepadli a teda by urobili, pretože stále považujeme demokratov za oveľa lepšiu alternatívu ako čokoľvek iné. Takže z nášho pohľadu my sa častokrát zastaneme, aj keď niekedy to škrípe medzi tými demokratickými opozičnými stranami, ale myslím si, že tu je dôležitá tá férovosť a v tomto zmysle Igor sa zastal x-krát. Helena, pán Mikulec, do budúcich volieb 27 chodte iba Hnutie Slovensko za ľudí a pán Grendel, Nová, verte, že to dáte, v žiadnom prípade nie Kolár, Boris, alebo taká maďarská strana, to je podobné, ako bola predchádzajúca otázka alebo stanovisko, takže Helena, Elko, ďakujem za toto a určite to budem ďalej šíriť aj v hnutí a ako som už povedal, zatiaľ neregistrujem nejaké debaty o tom, že by takáto nejaká spolupráca sa mala črtať, takže uvidíme, ale za mňa určite nie. Erika Sabová, dobrý večer prajem, chcem sa spýtať otázočku, počula som Zastavme korupciu niečo o IT systéme pre hasičov za celkom veľké peniaze na splátky, že to vzniklo za našej vlády cez vás. Teraz vraj platil už Šutaj nejakú poslednú splátku, ale hasiči vraj nič také zavedené nemajú. Môžete mi to vysvetliť, ak teda pošlem aj link na reláciu do súkromnej správy. No, Erika, áno, je to systém, ktorý sa volá manažment sila prostriedkov hasičského záchranného zboru. Je pravda, že vznikal za nás a je to dobrý projekt. Teda bol to dobrý projekt, keď to tak mám povedať. Naozaj za nás sme začali na tom pracovať, malo to na starosti prezidium hasičského záchranného zboru a celý ten projekt mal slúžiť k tomu, aby hasiči, aby ste si to vedeli predstaviť, aby hasiči oveľa lepšie vedeli medzi sebou komunikovať a najmä hasiči versus iné zložky, ako napríklad horskí záchranári alebo policajti, pretože tomu tak v minulosti nebolo. Ten projekt bol naozaj dobre nastavený, bolo tam aj financovanie a keby sa boli dodržali tie veci tak, ako boli nastavené, ten projekt už dávno mohol byť implantovaný v rámci hasičského zboru, hasiči to mohli používať, ale bohužiaľ po zmene vlády Matúš Šutaj Eštok a jeho nové vedenie hasičského záchranného zboru urobilo niekoľko zmien v tom projekte, teda podľa informácií, ktoré mám. Zmenili tam niektoré špecifikácie, niektoré veci, pomenili tam, preto sa to aj oddialilo a samozrejme zatiaľ podľa mojich informácií, presne tak ako píšeš, Erika, tak ten projekt hasiči nemajú, nepoužívajú ho, čo je škoda. Z môjho pohľadu je to škoda, ale preto hovorím, áno, vznikal za nás ako dobrý projekt a ja za ním stojím, ale bohužiaľ ho pomenili, zmenili tam niektoré veci, dodávateľov, neviem čo všetko. No a presne tak, ako je to u mnohých projektov z dielne ministerstva vnútra za súčasného vedenia kindermanagementu pod Šutajom Eštokom, no tak jednoducho ten projekt nie je. Presne tak, ako keby zobrali to, čo mali pripravené pre policajtov, našu úpravu tarifných platov, ktorú sme im pripravili a bola v šuplíku, nachystaná, keby ju bol uplatnil minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, tak dnes policajti mohli mať vyššie platy, a mohlo ich byť spokojnejší, mohlo ich byť viac v polícii a nemuseli byť tieto žandársky výsmech, tieto sprostosti, ktoré teraz budú jazdiť po uliciach a ďalšie iné veci, ktoré zlyhávajú. Takže za mňa ten projekt hasičský bol dobrý a mňa mrzí, že bohužiaľ hasiči ho zatiaľ nemajú.
Magda, čo vravíte na to, že Slovensko zaznamenalo najväčší pokles v indexe právneho štátu Európskej únie? No je to hanba a výsmech. Je to veľmi, veľmi zlá vizitka pre celé Slovensko do zahraničia, ale aj dovnútra. Pretože za nás, za našej vlády, napriek pandémii, napriek mnohým krízam, ktoré sme museli zvládať, pomáhali sme ľuďom, pomáhali sme firmám, pomáhali sme zdravotníkom, tak za nás tento index právneho štátu stúpala tak aj povedomie o tom, teda stúpali sme v rebríčku boja proti korupcii a dôveryhodnosť políciu za nás, za mňa ako ministra vnútra bola 66,4%, čo bolo najviac v histórii celej Slovenskej republiky, odkedy vznikla. Takže ja toto vnímam, že Slovensko zase najväčší pokles v indexe právneho štátu, je to hanba Ficovej vlády a je to priamy dôsledok neschopnosti jednak Fica a jednak jeho ministrov. Absolútne neschopní nimandi nie sú schopní riadiť tento štát tak, aby sa Slovenská republika neprepadávala v každom jednom ukazateli niekde do bahna. My sme za chvíľu horší, jak niektoré africké krajiny, kde bohužiaľ už x rokov je občianská vojna. A to asi nikto zo Slovákov, bežných ľudí, normálnych ľudí, zmýšľajúcich, ktorí chcú na Slovensku žiť, nechce. Takže za mňa je to obrovská hanba a je to vizitka Fica. To si hlavne, nech si uvedomia voliči Fica, Pellegriniho a Danka, pretože tí vedú túto krajinu do nechcem byť vulgárny, ale viete kam. Takže to bola posledná otázka. Na dnes tých tém vidíte, že bolo veľmi veľa, ale ja vám veľmi pekne ďakujem aj za vaše otázky, aj vidím za vaše reakcie, ktorými reagujete. Zachovajte nám priazeň. Ja som veľmi za ňu vďačný, lebo bez vás to nedáme. Takže chcem vám povedať, že vydržte, buďte pri nás. Samozrejme, dávajte nám vaše názory, tie sú veľmi cenné, lebo my chceme robiť politiku pre vás. My ju nechceme robiť pre takých vagabundov, ako je Zoroslav Kolár. My ju nechceme robiť pre ľudí, ktorí klamú. My ju chceme robiť pre bežných, obyčajných ľudí, ktorí si to zaslúžia. Takže zostaňte s nami. Ja vám ďakujem za to, že pozeráte, že ste s nami a určite vás budeme informovať o ďalších a ďalších veciach. Takže sledujte ďalej. Čaute, majte pekný večer, oddychnite si. Zajtra bude opäť pekný, ale ťažký deň. Čaute.